Šli jsme výstup na Little Adams Peak. Teraz jsme pri najstaršom mostě na Srí Lanke. Ale šli oproti nám policajti, tak jsme se zlakli. Tento je brutální, celý zlatý. Jsme v meste Ela, išli sme výstup na Little Adams Peak, ale bolo tu strašne veľa schodov, a je tu strašne veľa tepla, takže som dosť červený. Ale je tu pekný výhľad, hneď oproti je Ela Rock, čo je známa skala zo Srí Lanky a je to podľa mňa veľmi nádherné, ale je obrovská a z tohto Little Adams Peak je na to najlepší pohľad. No, tak teraz sme pri najstaršom moste na Srí Lanke. Má to vlastne 9 tých stĺpikov a je to veľmi výrazná akože atrakcia pre turistov, lebo je to veľmi starý vlak a vlastne je tu strašne kopa turistov. Zatiaľ som tu videl najviac turistov z celej Srí Lanky a vlastne je to najkrajšia akože výhľadka na Srí Lanke. A dosť silno to trúbi. No, tak šli sme na no entry. Nemôžete to ísť, tam je strašne veľa ľudí. Tak sme vymysleli, že ideme na no entry, tak sa to tu nezrúti. Keby hej, tak to by bolo blbé. Tak sme šli tým no entry a bolo to lepšie, ale išli oproti nám policajti, tak sme sa zlakli, ale vlastne nič nám nepovedali, len nás pustili, takže super. Len potom sme sa ešte museli šmyknúť a skočiť, ale mám takéto ruky, ale to je v pohode, aspoň sme nečakali 10-hodinovej rade, jak sa to tam seklo. Strašne veľa psov na Srí Lanke, takže tých tu je furt vidieť. Tak, sme v obrovskej zácpe na tamkom zámku, templi, a to vlastne je buddhistický, ale je tu obrovská zácpa, tak sme nešli tuk-tukom, ale peši. Ideme Kung Fu Panda schodmi. Ale nemôžu sa tu topánky, lebo je to taký chrám a takže sme tu bosi, ako aj pri Budhe. Tento je brutálny, celý zlatý. Teraz sme pri vodopáde. Je tu veľmi pekná čistá voda, pada to z hora, je to že úplne super, mali by ste sa aj vy sem pozrieť, veľmi sa mi tu páči a je to že najlepší výhľad ako sa dá, proste je to tu super, až úplne z hora to padá, jak sa pozriete, to je strašne vysoko a je to že fakt super.